Majku je aj tak najlepší. Moja úbohá lebka. Je ti niečo? Čo je? A niečo tu smrdí. No, to od tej námahy. Nie, vy, idioti! Práve som pustil do gatí. No tak teda, kto z vás, blbčekov, už hral niekedy basketbal? Ja, tréner, a mám jeden veľmi dôležitý strategický problém. Čo myslíš? Mám si dať na seba fialovú so zlatou? Ide mi k pleci. Raz, dva, štyri, štyri. Tak čo, prasiatko? Bu. Pocikal som sa. Pozri, čo všetko tu máme. Máme tu koše! Máme tu činky. A tu máme lopti. Vidím. Máte tu špinu. Špina? Teba trápi naša špinka? Stačí jedna malá slinka a bude to! Slinka! Viac ako čisté. Vy ste fakt šiši. Aj ja. Au! Niekto musí odskočiť ku mne po výstroj na basketbal. Odskočiť k tebe? Do sveta ľudí? Hej, a nezabudni. No toto, tuším, máme návštevu. Z mráka sa smieva, sa k noci sa chýli. Všetci už spia. Zase môj. Tak už poďme. Musíme nájsť Michaelov basketbalový dres. Nie, tu nie je. Ani tu. Nábytok je krásny. Ani tu. Poďme hore. Rozkaz, smelý sajko. Mami, ja dnes nechcem ísť do školy. Chcem dostať doma a piesť s tebou koláčiky. Vidíš, sleduj, sme predsa kreslení. Dosť šibnutý.